Sú to naše deti, za ktorých sme my, ich rodičia, zodpovední. Vy sa na zrušenie školy pozeráte ako na možnosť ušetrenia peňazí, pomoci inej základnej školy, o ktorú nie je v Piešťanoch záujem, alebo ako o príležitosť poskytnutia lukratívnej budovy niekomu z podnikateľských kruhov. Nech je váš záujem akýkoľvek, určite nemá nič spoločné so záujmami občanov a detí, ktoré si túto školu obľúbili, alebo detí, ktoré sa do tejto školy od septembra chystajú po prvýkrát. Ja som mamou prváčika na prvej základnej škole. Dôvodom, pre ktorý som si vybrala školu pre môjho syna, bolo najmä to, že ide o pomerne malú školu. Školu, ktorá neseparuje deti podľa povolania rodičov, ani medzi deťmi nevytvára rozdiely, práve naopak, deti spája a vedie k spolupatričnosti a pomoci druhým. Ďalším dôvodom bolo aj blízkosť k nášmu bydlisku. 5. rok dennodenne vozím už druhé dieťa do materskej škôlky na Decianskú ulicu, a to len preto, že deti z vplyvnejších rodičov dostali prednosť v prijatí na materskú školu na juhu. Môj syn si túto školu obľúbil a vidím, že škola funguje naozaj akoby v rodinnom prostredí, kedy sa pedagógovia a vychovávateľskí v školskom klube venujú našim deťom naozaj príkladným spôsobom, a to aj na úkor svojho súkromia. Nejednú sobotu si dokázali zorganizovať pre deti spoločný výlet a ukázať deťom, aké to ísť s kamarátmi bez rodičov do prírody. Som presvedčená o tom, že som si pre svoje dieťa vybrala dobrú školu a preto vo februári tohto roku som do tejto školy zapísala aj svojho druhého syna. To, čo ma nesmierne znepokojuje, je to, že mesto zrejme o finančnej kríze, či sa to tak vôbec dá nazvať, týkajúce sa prvej základnej školy, vie dlhší čas, a namiesto toho, aby jej zabránilo, práve naopak ju účelne likviduje a tiež to, že nejakým spôsobom neupozornilo na situáciu pripravovaného procesu zrušenia tejto školy a zápis prváčikov riadne prebehol. Kedy sa nájde niekto v kúskom slušnosti, aby nám povedal, čo bude od septembra s našimi deťmi a kam budú chodiť do školy? Verte, že to zaujíma aj deti. Žiaľ, aj deti túto situáciu vnímajú a už tušia, že asi o školu prídu. Viem, pre vás je to len škola, čo stojí mesto peniaze, ale deti hlavne na prvom stupni vnímajú túto školu, nevnímajú ako povinnosť, ale ako zábavou a hru, pri ktorej sa naučia veľa nového. Našli si tu kamarátov. Strašne ma trápi, keď môj syn pri písaní domácej úlohy povie, že aj tak to robí zbytočne, lebo mu školu zrušia, alebo že Danko s Jakubkom už nebudú jeho kamaráti, keď mu školu zrušia. Žijem v tejto spoločnosti a vnímam dianie okolo seba. Viem, že ekonomická sféra v každej oblasti je poznačená krízou a nedostatkom financií. Avšak uvedomme si, že na základné vzdelanie detí sa nemožno pozerať cez ekonomické ukazovatele a očakávať od nich ziskovosť. Nezabúdajte a majte na pamäti, že napriek tomu, že my rodičia nesieme zodpovednosť za vzdelanie a výchovu našich detí, vy poslanci ju môžete tiež ovplyvniť. Deti treba chrániť a podporovať a nie im ubližovať tým, že im zrušíte školu, rozbijete kolektívy a odkopnete mimo spoločnosti, kde si na sídliskovú školu. Naozaj som zvedavá, ako máte zorganizované presúvanie detí zo 7. základnej školy s trvalým pobytom mimo územia Piešťan a deti s bydliskom na sídlisku Adama Trajan na 9. základnú školu tak, aby sa uvoľnil dostatok miest pre deti z mesta na 7. základnej škole. To sa naozaj spoliehate, že nám 20. augusta oznámite, že naše deti boli presunuté na 9. základnú školu a my s úsmevom a skvierkom v ruke pôjdeme na slávnostné otvorenie školského roka a pomedzi čižiakmi budeme hľadať školu? Tu vás môžem ubezpečiť, že ja svoje deti na 9. základnú školu určite nedám. Je absolútnym nezmyslom, aby deti z centra mesta a Floreátu sme vozili na sídliskovú školu, o ktorú vlastne nemajú záujem ani rodičia detí, ktorí ju majú pod oknami. Skúste prosím zvážiť potrebu rušenia akejkoľvek základnej školy. Pred pár rokmi ste zrušili niekoľko materských škôl a dnes sme svedkami korupcie pri prijímaní detí do predškolských zariadení a vozenia detí do materských škôl v okolitých obciach. Nemám problém s nikým z vás diskutovať.
či už so zástupcami, alebo jednotlivo, alebo so všetkými naraz, pretože nemám s tým žiadny problém z dôvodu, že už raz som si to preskákal. Ja vás chcem všetkých ubezpečiť, ak chcete byť rodičia, že ani ja, ani jeden poslancov, ktorý tu sedí, nemá záujem zrušiť žiadnu školu. Sami ste to tu povedali, počúvajte ma, ja som vás neprerušoval, keď ste hovorili, buďte takí korektní a slušní. Sami ste to tu povedali, že prečo sme volení zástupcovia. Takéto opatrenia, tí, čo tu sedeli vtedy, keď sa to robilo, a tí, čo sú tu noví, dobre vedia, čo to znamená pre nich. Nikto nepovedal, že budeme rušiť Bajanského školu. Nikto to nepovedal. Povedal som iba jedno, že súčasné financovanie, to bolo vo februári, do Piešťanského týždňa, hovorí o tom, že budeme musieť asi zrušiť nejakú školu. Povedal som to takto. Nikdy sa nevyjadril v TV Karpaty zástupca GTH inštitútu, že jedná sa o vašu školu. Ja som si to prehrával, potom pán riaditeľ, dneska sme si to pozerali, nič také nebolo. Neviem, odkiaľ ide takáto informácia a je zavádzajúca. Preto chcem povedať toľko, že nejde o budovu, nejde o pozemky, to sú fakt reči úplne hlúpe, lebo dobre viete, aká je ekonomická situácia s nakladaniami, s nehnuteľnosťami a podobne, ako dopadla škola na Komenského ulici, ktorá je na predaj zo samosprávneho kraja, ako je s budovou školy na Adama Trajana, ktorú sa nevieme zbaviť. A je to aj z toho dôvodu, že my nemôžeme niekomu niečo dať za korunu alebo len tak. Sú na to prísne zákony a pravidlá, akým spôsobom môžeme nakladať s týmto majetkom za ceny znaleckých posudkov, či už predaja alebo prenájmu. Nie je to také jednoduché, ak sa vám to zdá, keď krútite hlavami. Preto si myslím, že čas veci je nepragmatický. Čo sme urobili za posledné 4 mesiace? Požiadali sme riaditeľov všetkých základných škôl, pretože okrem podľa pôvodného financovania, okrem jednej jedinej, a to Brezovej, všetky školy mali problém s prefinancovaním podľa týchto pravidiel. Na hrane bola ulica Mojmirova. Podľa nového, a to sa mení, pred 2 týždňami vláda prijala nové nariadenie vlády, kde sa hovorí o tom, že už 5% môžeme disponovať v rámci teritoria s finančnými zdrojmi na školstvo. Prepočítavame teraz, že ako to je. Riaditelia škôl dostali samozrejme, dopoviem to, úlohu nájsť vnútorné mechanizmy a opatrenia také, aby znížili čo najviac výdavky a zachovali sa školy na území mesta a budeme hľadať ďalšie riešenia, ktoré odzneli nakoniec aj z vašej strany. Či tam prevedieme nejaké zariadenie, ako je centrum voľného času, ale toto všetko variantné riešenie sa bude riešiť, až keď sa zosumarizujú hlavne finančné prostriedky disponibilné a reálne. Musím vás upozorniť na jednu vec. Mesto nemôže dofinancovať zase podľa zákona o rozpočtových pravidlách finančné prostriedky určené na niečo iné do školstva, pretože to je prenesenie výkon štátnej správy. My nemôžeme miešať rúšky svazované zo zákona. Skutočne to nemôžeme. Takže toto je ďalší limit, ktorý tu je, možno pre vás nelogický, nerozumný, ale jednoducho je to fakt. Opätovne máme kontrolu z NKÚ, Najvyššieho kontrolného úradu, ktorá práve takéto dotačné mechanizmy, lebo to je dotácia zo štátu na hlavnú ústavnú činnosť, sleduje a kontroluje a máme s tým problém, keby sme to tak nedodržiavali. V najbližšom období určite bude spracovaná analýza vlastne celého školstva, jedná sa to zhruba o 100-stranový materiál. Každý jeden poslancov, jak tu sedí, i napriek tomu, aj keby ste tu neboli, ale je dobré, že ste tu, sa bude podrobne zaoberať týmto, čo tam bude predložené, bude to skúmať, či to je správne predložené a závery a rozhodnutia o tom, ako ďalej so školstvom budeme postupovať, pôjdu až v neskôršom období. Určite sa nevyhneme debate spoločnej, samostatne len na túto tému. Dnes téma školstvo tu nie je. Ak vám stačí takéto niečo, to vám ďakujem, ak nie, môžete vystúpiť, nech sa páči.